Do redakcie sme dostali množstvo listov, v ktorých sa nahnevaní skíni ohradzujú voči tomu, že im médiá pripisujú vraždu študenta Daniela Tupého. Možno budete prekvapení, ale skíni a neonacisti stoja častokrát na opačných stranách. Skinheadi nie sú rasisti ani fašisti. Praví skinheadi sú šarp. Skinheads proti rasovým predsudkom. Skinheads against racial prejudice. Toto je Peter, namiesto čela má titanovú platničku. Napadli ho neonacisti a kovou tyčou mu zlomili lebku. Pretože zastávam taký názor, aký zastávam, až do konca života budem antifašista. My sme skinheadi vlastne proti rasizmu, proti nacistom a fašistom. Hnutie skinhead vzniklo v 70. rokoch ako reakcia robotíckej mládeže na zlú sociálnu situáciu. Skinny boli typicky svojim výzorom, no ich hudba a zvyky sa spájali aj s punkovým hnutím a jamajským reggae. Koncom 80. rokov sa však začala vyčleňovať vetva poznačená rasizmom a fašizmom. Niekomu drblo, začali čmárať hakové kríže po stenách, začali napadať prisťahovalcov. Skinheadi sú aj nacisti, fašisti, šovinisti, nacionalisti, rasisti a podobne. A tak paradoxne názov skinhead používajú rovnako fašisti ako aj antifašisti. Slovo skinhead znamená iba holá lebka. Policajti to nerozlišujú. Ako ich má verejnosť alebo polícia vlastne rozoznať? Rozlíšiť sa to viac menej nedá. Neonacisti sa obliekajú troška ináč už. To už zapadnú medzi každým. Čo je rozlišné medzi nami, to čo máme v sebe, že sme nerasistickí. Stále viac mladých ľudí preberá oblečenie, filozofiu a hudbu skinheads, no odmietajú neonacizmus a rasizmus. Sú aktívni antifašisti a ich odkaz pre neonacistov je jasný. Som skinhead, oni sú akorát tak vytupované a tupé mozgy, chore sprosté, ktoré prevzali názov skinheads viac menej od nás, od ľudí, ktorí boli farební, ktorí boli Židia, ktorí v živote by nepovedali to, že ja som skinhead a bol by som rasista. Pre televíziu Joj, Laco Ďurkovič.